Osobne som odporúčal nie zameriavať sa na jednotlivé krajiny, kam človek cestuje, ale určite je dobre byť zaočkovaný aj tým, ktorí v živote nevytiahnu päty zo Slovenska. Ale ak sa pýtate na cestovateľov a krajiny, tak áno, vo svete sú isté rozdiely a existujú regióny, kde je výskyt tejto infekcie vyšší. Treba spomenúť tzv. Meningokokový pás, ktorý je vlastne oblasť subsaharskej Afriky, ako by potom postupne smerom na východ stúpal a ide vlastne do arabských štátov. Čiže kto ide do tejto oblasti, tak samozrejme je ešte väčšou výzvou byť zaočkovaný. Dokonca som spomenul ešte jednu vec, že existujú vlastne len dve povinné očkovania na svete. A to je očkovanie proti žltej zimnici a druhé očkovanie je práve proti meningokokovým infekciám. Je to vtedy, keď človek ide do Meky v čase púte, tak vtedy jednoducho bez toho, aby sa preukázal platným medzinárodným očkovacím preukazom, kde je jasne zaznačené očkovanie proti meningokokom, sa vlastne ani nedostane. V súvislosti s cestovaním a pobytom v zahraničí ešte existuje jedna skupina ľudí, ktorí by mali byť zaočkovaní určite proti meningokokovým infekciám. A to sú ľudia, ktorí odchádzajú na dlhší pobyt v zahraničí. Či sú to študenti, pracovný pobyt, poprípade diplomatické služby. Ide totiž o skupinu ľudí, ktorí sú v uzavretých priestoroch alebo uzavretých spoločenstvách. A tam, pokiaľ sa vnesie infekcia do týchto kolektívov, tak pri istých okolnostiach je to riziko vyššie. Treba si uvedomiť, že meningokokovú meningitidu a sepsu meningokokovú je náchylný človek vtedy dostať, ak je jeho imunitný systém oslabený. A vo všeobecnosti, povedzme si úprimne, každý cestovateľ nemá svoje pohodlie, svoje zvyky, čiže musí sa adaptovať na nové situácie a možno aj keď to on vníma, že je hrdina, že on je cestovateľ rutiny, tak jeho imunitný systém hovorí niečo iné. On ho stráži, pracuje ten imunitný systém a je oslabený. Čiže to riziko akvirácie, ale akejkoľvek infekcie, samozrejme vrátane meningokokovej, je u týchto ľudí vyšší. Treba povedať, že vlastne celá Zemegula je monitorovaná aktuálnymi výskytmi jednotlivých kmeňov, ktoré vyvolávajú tieto ochorenia. A je fakt, že od regiónu k regiónu sa tieto údaje trošku líšia. Zakiaľ čo v oblasti subsahárskej Afriky je to skupina A a C, kde by sme eventuálne mohli vystačiť aj s vakcínami, ktoré sa používali doteraz. Ale momentálne sa tie kmene premiešavajú, je to jednak väčšou migráciou obyvateľstva, nárastom cestovania a preto je dobré byť zaočkovaný aj voči kmeňom, ktoré doteraz u nás nejako extra neboli, hoci už prvé lastovičky sú tu, ale pokiaľ sa teda očkujeme proti meningokokom, určite to má byť viacvalentná vakcína, ktorá zahŕňa čo najviac možných kmeňov, ktoré vyvolávajú ochorenia u ľudí.